Ahojte dámy, ja som si dneska pre vás pripravila tieto nádherné svetriky v takejto prekrásnej svetlučko mentolkovej farbe a v takejto nádhernej bežovej, ktorú máte veľmi radi, veľmi ste si ju obľúbili, lebo ľahko ju skombinujete. Ja by som vám aj odporúčala túto svetlunko mentolkovú, je nádherná, veľmi ľahko ju kombinujete či už k džínsom alebo k bežovým nohaviciam. Je to taký nádherný odtieň, ktorý krásne sadne k pleti. Svetriky sú vyrobené z kvalitných materiálov, takže sa v nich nebudete potiť. Rukávik je takáto dĺžka. Ľahko to skombinujete či už na sačko, alebo keď by ste chceli na elegantnejší štýl, kľudne potom môžete dať košelu. Pri krku je to krásne vypracované, nie je tam ani výstrih, ani nie je to až tak moc ku krku, že by vás to tak škrtilo. Je to taký decentný model, taký čistý, ľahko kombinovateľný.